Prvýkrát psychóza prišla tak, že som bola v kaviarni už pred koncom služby, alebo vlastne pred záverečnou. A prišli dvaja páni, ktorí mali na krku vysáčky. A ja som si myslela, že sú to vlastne ako keby chlapi z nejakej kontroly. Mamka ma zobrala ku pani psychiatričke, ktorá uznala, že musím byť hospitalizovaná. Ja som si ale vôbec neuvedomovala, že idem na psychiatriu. Ja som si myslela, že niekde nás čaká helikoptéra, na ktorú nastúpim a tí ľudia, čo ma sledujú, že nás nenájdu. Vlastne som si uvedomila, že lieky ja už vysádzať nemôžem. Až sa to stalo potom druhýkrát, a to počas tehotenstva. Je to veľmi dôležité mať správneho psychiatra alebo psychiatričku, lebo v mojom prípade to beriem ako nejaký dôverný vzťah. Nie len to, že prídem a pani psychiatrička mi predpíše lieky. Byť chorý alebo chorá a priznať si, že človek potrebuje pomoc a sám to nezvládne, je náročný proces, ktorý si vyžaduje čas, ale aj odhodlanie, podporu, odbornú pomoc a liečbu. Valéria Kentošová, inšpiratívna žena nielen pre ľudí s duševnými ochoreniami, manželka, mama škôlkara, nám otvorene vyrozpráva svoj životný príbeh, ktorého súčasťou je diagnóza paranoidná schizofrénia. Valéria, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. Rozhovor nahrávame pre osvetový a odborný portál www.schizofrenia.com, kde laici, ale aj odborníci nájdu všetky potrebné informácie o závažnej duševnej chronickej chorobe, ktorá ovplyvňuje nielen správanie, vnímanie, myslenie, emócie, ale aj osobnosť. O schizofrénii. Valéria, vo vašej autorskej knihe Nezdolná píšete, že dnes už s ochorením dokážete žiť, pretože ste toto ochorenie prijali vo svojom živote. Ako to bolo na začiatku, keď ste mali 21 rokov a ochorenie prepuklo vo vašom živote? Prišlo nejako náhle alebo postupne? Ako to bolo? Bol to rok 2011, ja som ukončila druhý ročník na vysokej škole a cez leto sa mi naskytla príležitosť vziať kaviareň do podnájmu, do čoho išiel spolu so mnou môj priateľ, teraz už manžel. Bolo to ťažké rozhodovanie, či idem do toho, lebo som bola na tej vysokej škole a chcela som to robiť popri tom, ale nakoniec som sa na to odhodlala a verila som, že to zvládnem. Ale na nešťastie pod vplyvom veľkého stresu a niečoho nepoznaného prišla choroba a prvá psychóza. Ako to vyzeralo? Že vám kaviareň bežala? Kaviareň bežala, mne to išlo dobre, lenže som išla na plné obrátky a to sa nejako odzrkadlilo na tom zdraví. Prvýkrát psychóza prišla tak, že som bola v kaviarni už pred koncom služby, alebo vlastne pred záverečnou. A prišli dvaja páni, ktorí mali na krku vysáčky. A ja som si myslela, že sú to vlastne ako keby chlapi z nejakej kontroly. Tak som ich obviňovala, že vy ste určite z hygieny, chcete ma skontrolovať, mi dať nejakú pokutu a išla som na nich tak neprirodzene. V tom prišiel môj manžel a videl, že sa niečo deje. Aj tí chlapi hovorili, že ja ich z niečoho obviňujem a oni už mi vysvetlili, že oni prišli si len vypiť po záverečnej, ako skončili v práci. Tak manžel to nejako ukočiroval, povedal, že sa im ospravedlňuje, odpravil ich preč, zobral ma k nemu domov a videl, že niečo sa deje, ale vlastne nejako sa to tedy ako keby ešte utriaslo. Potom bola taká v lete, chvíľku na to sme mali stretnutie rodinné a tam sa v noci vlastne tiež odohralo to, že už som mala blúdy, halucinácie, nejaké zmeny reality. Tak už rodičia vedeli, že je to príznak choroby a že treba ísť so mnou na psychiatriu. Alebo respektíve k pani doktorke a tá určí čo ďalej. A vy ste si uvedomovali, čo sa deje napríklad v tej kaviarni, keď ste si mysleli, že je to kontrola? Vedeli ste, že toto nie je realita, alebo vôbec nie? Nie, nevedela som, že to nie je realita. Ja som už vnímala svoju realitu vlastnými očami a verila som tomu, čo ja vlastne ako keby vidím a vnímam. A ako ste to prežívali? Čo ste cítili, keď si spomeniete na to obdobie? Ale možno aj na tie stresové dni v kaviarni?
Ja som to nebrala ako stresové dni v kaviarni, Mhm. lebo v kaviarni som bola veľmi rada. Skôr som mala také ako keby obavy. Ešte predtým, ako sa tá psychóza spustila, mala som také už menšie paranoje, že príde nejaká kontrola, hej, že sa bojím daňového úradu, že či všetko dobre účtujem. Ja som taký dosť poctivý človek a zistila som, že tá živnosť nie je pre každého a že pre mňa to nebolo, hej, vhodné. Áno. Vo vašej knihe ja som sa dozvedela, že ste žili veľmi aktívnym životom, pochádzate z milujúcej rodiny, športovali ste, cestovali ste, mali ste brigády, rozbehli ste si vlastný biznis. Ako vlastne vyzeral váš deň? Čo si myslíte, že bolo aj takým spúšťačom? Spúšťačom určite bolo veľa stresu, toho, že som nevedela vypnúť hlavu. Málo som spala, dosť som pochudla, už som tak nezdravo aj vyzerala a všetko to bolo vlastne s tým spojené. Ten stres a tie obavy o tom, že príde nejaká kontrola. Mhm. A vlastne ja som ani nevedela, že niečo také sa môže udiať. Ja som predtým nevedela, že nejaké duševné zdravie ako keby je, lebo aj napriek tomu, že môj detko bol paranoidný schizofrenik, tak doma sme o tom nerozprávali. A o tom, že môj detko takto trpel, touto chorobou som sa dozvedela, až keď to prepuklo aj u mňa. Uh-huh. A keď sa to už začalo ukazovať, tak vy ste vlastne vôbec nevedeli, čo sa deje? Nie, nevedela som. Prvýkrát vás do nemocnice vzala mama, vlastne po tom, čo sa situácia vyostrila. Ako to vyzeralo, ako to prebiehalo? Tak bolo to vlastne ráno. Mamka ma zobrala ku pani psychiatričke, ktorá uznala, že musím byť hospitalizovaná. Ja som si ale vôbec neuvedomovala, že idem na psychiatriu. Ja som si myslela, že niekde nás čaká helikoptéra, na ktorú nastúpim a tí ľudia, čo ma sledujú, že nás nenájdu, že budeme v bezpečí. No len to bezpečie nebolo nejaká chata, kde nás nenájdu, ale bola tá nemocnica, ktorá mi tam aj potom pomohla. Čiže vlastne vy ste mali nejaké paranoje, blúdy, mali ste pocit, že vás niekto prenasleduje? Áno, hlasy som počula, videla som niečo, čo reálne nebolo, cítila som niečo, čo tiež nebolo reálne, takže všetky príznaky schizofrenie som mala. Keď ešte človek nevie vlastne, čo sa s ním deje a jeho blízky mu chcú pomôcť, zoberú ho k odborníkovi, do nemocnice, k psychiatrovi, môže sa stať, že tú pomoc nepríjma osobne, ako to bolo u vás. Odmietali ste to? Prvýkrát som nevedela, čo sa deje. Išla som tam, kde ma mamka zobrala, čo pani doktori povedali, to som robila. Takže som do takého neznáma, takže som ako keby aj spolupracovala. A aj spätne som sa pozrela na to, že bol to najlepší krok, ktorý už mohli urobiť moji rodičia a mamka, že ma tam zobrala do nemocnice. Druhýkrát si pamätám, že som bola vlastne s mojím manželom ešte v meste pri Košiciach, kde bola moja pani psychiatrička a už vedel, že sa niečo zasa deje. Lenže tá nás neprijala, povedala, že máme ísť hneď do nemocnice a tam už som mala v sebe také tie väčšie strachy, že čo to bude, akože zasa s nami, akože čo tam so mnou budú robiť a aké to bude. No takže to bolo po druhýkrát a po tretíkrát som nie celkom spolupracovala, takže lebo som tiež vedela, že už bude tá hospitalizácia v nemocnici. Ale zobrali ma tam, išla som tam a urobili to najlepšie, čo mohli. Ako keby také pre lajka ťažšie obdobie sa práve začína tým atakom, potom následuje psychóza. Vráťme sa k tomu prvému ešte, keď vás hospitalizovali. Ako ste vy vnímali ochorenie schizofrénia? Čo ste o ňom vedeli? Ako vám to bolo vysvetlené a ako ste to spracovávali vo svojom živote? V nemocnici som sa dozvedela, že niečo také, ako hovorím, to duševné zdravie existuje, že sú choroby. Vtedy ešte po prvom ako keby ataku nebolo diagnostikovaná schizofrenia, ale že je to prvá psychotická nejaká pod psychotickou záťažou, nejako takto to bolo klasifikované. Ale vlastne až po tom roku 2012 som si začala uvedomovať, že áno, je to schizofrenia. Začala som si o tom ako keby viac študovať veci, aj keď materiálov bolo o mnoho menej ako je teraz. Našťastie, že teraz sa o tom viac rozpráva. Takže taká edukácia bola aj zo strany nemocnice, zo strany rodičov, ktorí si tým už prešli pri mojom detkovi. Takže to bolo dobre, že mi vedeli vlastne povedať, že na čo si dávať pozor.
A potom neskôr mi pomohol aj denný psychiatrický stacionár, kde som sa naučila, ako fungovať, na čo si dávať pozor a aký asi ten režim života by mal byť. Súčasťou liečby alebo takého stabilizovania sú aj lieky, užívanie liekov. A vy ste vlastne aj v tej knihe opisovali, že v nemocnici vás ako keby pripravovali na ten svet vonku za bránami nemocnice. Čo ste museli zmeniť, keď sa pozriete na to dievča, ženu pred tým 21. rokom života a potom po tom prvom ataku? Musela som sa ako keby tak trošku uzemniť, ukľudniť, lebo ja som stále išla na plné obrátky. Bola som taká dynamická žena, mladé žieňa. Takže vedela som, že potrebujem niečo zmeniť aj v tom, že lieky začať užívať, potom s tým spojené životná ako keby nastavenie? Životné nastavenie ako v zmysle nebrať alebo neužívať drogy, neužívať alkohol, nefajčiť. Aj keď ja som nikdy drogy a nefajčila som, ani som toto neužívala. A to je súčasťou tej choroby alebo toho liečenia, že vlastne tieto veci sa tam musia úplne odbúrať. A my s touto diagnózou vlastne popri liekoch, hociakých liekov by človek nemal ani piť, ani užívať nejaké drogy. Ano. Takže... A ten režim bežný dňa museli ste upraviť? Áno, musela som upraviť a vyzerá nejako následovne, že idem si ráno odnesiem, teraz momentálne to mám tak, že idem odniesť synčeka do školky, potom si idem zacvičiť, potom mám priznanú osobnú asistentku, s ktorou robím domáce práce a počas obeda si idem ľahnuť, aby som po obede mala byť plná síl na to, aby som mohla byť so synčekom a jemu sa venovať, lebo aj keď je tam tá osobná asistencia, je to taká ako keby veľká pomoc v domácnosti a aj pri tom synčekovi, ale fyzicky ten synček potrebuje mňa, takže na to, aby som bola duševne silná, tak potrebujem mať nejaký ten režim, plánovať si dni, nedať si na jeden deň toho veľa a určite dodržiavať spánok, zdravšiu stravu, urobiť si aj nejakú tú radosť, čiže vlastne mať nejaké koníčky, no a zmysel, prijať tú chorobu a všetky tieto veci spolu sklbiť. Niečo ste už načrtli, vlastne sme už aj mohli počuť, že vy ste neprekonali len jeden atak, bolo ich viac, dokonca ste sa viackrát vrátili do života, porodili ste syna a tak ďalej. Vráťme sa ešte možno k tomu prvému razu, že okrem tej liečby, okrem tých liekov ste museli pokračovať v návšteve a v konzultáciách s psychiatrom. Spomenuli ste aj iné aktivity. Ako ste vy vnímali práve tú psychiatrickú podporu od začiatku? Myslíte pani doktorku, áno? Áno, že čo pre vás znamená psychiater? No, psychiater pre mňa znamená určite autorita, ktorú viem, že musím počúvať. A je to veľmi dôležité mať správneho psychiatra alebo psychiatričku, lebo v mojom prípade to beriem ako nejaký dôverný vzťah. Nie len to, že prídem a pani psychiatrička mi predpíše lieky, ale že viem, že sa o mňa zaujíma, že komunikuje so mnou, ako som prežila ten mesiac, lebo ja chodím na jednomesačné kontroly. Takže je tam určite spojené to aj s tou dôverou, ktorá je veľmi dôležitá. Aktuálne to ako vyzerá, že vy navštevujete aj pani psychiatričku, aj máte aj psychoterapie? Áno, chodím aj k pani psychologičke, chodím k pani psychiatričke, užívam lieky samozrejme, mám aj depotnú injekciu a vlastne... Navštevujete aj podpornú skupinu? Podpornú skupinu pre duševne chorých. Tam zvyknem chodiť raz do týždňa, keď mi vyjde čas. Fungujem aj tak, že ako dobrovoľníčka v nejakých tých organizáciách ohľadom duševného zdravia. Vy ste mi to už prezradili, ale dočítala som sa to aj v knihe, že vy ste skôr človek, ktorý je veľmi precízny, detailista, dodržiavate všetko, čo vám je nariadené, takže v prípade liekov alebo liečby ste nikdy neporušili nejaké pravidlá, ale predsa len raz ste mali obdobie vo svojom živote, po tom, čo ste už vlastne aj zbakalárovali a tak ďalej, že ste vysadili lieky v konzultácii s psychiatrom a zhoršil sa vám stav.
Ako to vtedy vyzeralo? Prvýkrát to bolo, dvakrát som mala vysadené lieky. Prvýkrát to bolo po prvej psychóze, pretože to ešte nebolo klasifikované ako paranoidná schizofrénia. Takže po roku sme tam znižovali dávky liekov a nakoniec som lieky prestala úplne užívať pod kontrolou pani doktorky. Lenže cítila som sa veľmi dobre. Zasa som naštartovala ako keď ten svoj predchádzajúci život. Začala som brigádovať, mať tri práce, popri tom vysoká škola, takže som išla ako keby zase na plné obrátky a po 3 mesiacoch tá hlava opäť vypla. Povedala, že vlastne nedokázala som bez tých liekov fungovať a prišiel ten druhý atak v roku 2012, taký veľmi silný. No a vlastne som si uvedomila, že lieky ja už vysadzať nemôžem. Až sa to stalo potom druhýkrát a to počas tehotenstva, kde sme mali vlastne 2 alternatívy. Buď vysadím lieky, keď otehotnem a budem chrániť bábätko, alebo budem chrániť seba a budem tie lieky užívať, ale nevieme, aký by to mohol mať dopad na plod, na bábätko. Takže tam sme tiež pod dozorom lekárov som vysadila lieky a bohužiaľ po 2. trimestri tehotenstva som sa dostala do nemocnice a bol to veľmi dlhý proces liečenia a ako keby zastabilizovania ma. Taký vlastne aj najdlhší z toho, čo ste zažili, aj možno najťažší, sa odvažujem ja zo svojej stránky ako čitateľa vášho príbehu to povedať. Celý čas trošku to naznačujeme, ale určite vo vašom prípade okrem psychiatrickej liečby, liekov, odborníkov, podporných skupín je určite dôležitá podpora zo strany rodiny a vášho partnera. Určite. Pre mňa je to tá najdôležitejšia vec, lebo oni tu sú pre mňa, keď vypukne atak, keď sa liečím a aj potom, keď už som stabilizovaná. Sú to také moje životné piliere. Veľmi mi pomáhajú rodičia, čo sa týka aj maličkého, aj keď potrebujem hociakú pomoc, viem sa na nich obrátiť. A samozrejme mám milujúceho a podporujúceho manžela, bez ktorého by to nešlo v mojom prípade. A tak si myslím, že to je veľmi dôležité mať nejakú tú podporu. Keď to nejde ako keby zo strany rodiny alebo nejakého partnera, tak verím, že niekto alebo každý máme nejakú jednu osobu, ktorá je nám podporou. Určite to nie je ľahké, nebolo to ľahké. Prechádzali si aj oni náročnou situáciou veľmi. Bolo to ako na sinusoide, akože na hojdačke, ako ste sami spomínali. A čo vám vtedy pri atakoch a pri psychózach najviac pomáhalo zo strany rodiny? Že tam boli pri mne a určite to, že keď už videli, že to inak nejde ako zavolať pomoc alebo ma odniesť na tú psychiatriu, tak to urobiť museli aj napriek tomu, že možno ja som s tým veľmi nesúhlasila alebo nechcela som tam ísť. Aj napriek tomu, že som mala brúško a v ňom bábätko, tak ma zobrali na tú psychiatriu a ma tam, poviem to takto, zavreli. Ale hovorím, urobili najlepšie, čo mohli, aby mňa aj plod chránili. Lebo tam som bola pod dozormi odborníkov a v takomto už stave je to jediné, čo mi pomôže. Ako vnímali oni schizofréniu? Predsa len v našej spoločnosti je schizofrénia stále tabuizovaná. Stretávali ste sa aj vy s množstvom predsudkov a dokonca aj na začiatku vášho ochorenia vaši blízky a rodina nevedeli, že vám bola diagnostikovaná schizofrénia. Aký to malo priebeh? Ako ste sa aj vy ako rodina zoznámili so schizofréniou? Tým, že môj detko bol paranoidný schizofrénik, mamka a ocko mali o tejto chorobe informácie, lebo oni pomáhali vlastne mojej babke, keď boli nejaké problémy. Takže vedeli, že keď človek berie lieky, keď je stabilizovaný, tak je všetko v poriadku, ale keď príde tak, že je potrebné tam pre toho človeka byť. Takže keď sa dozvedeli, že mám schizofréniu, že to prepuklo u mňa, tak samozrejme im to bolo veľmi ľúto, ako nikto by to nechcel pre svoje dieťa alebo ako pre manželku. Ako vlastne to vnímal? Napríklad môžeme ísť aj konkrétne k vášmu manželovi. Ako vnímal schizofréniu? Aj teraz, ako sa Nepoznal, čo je to schizofrénia. Nevedel, že aká je to choroba. Takže tiež sa ako keby zoznámoval s týmto. A rozprával sa s doktormi, ich veľmi počúval, ich rady a tiež si študoval na internete ohľadom schizofrénie čo najviac informácií, aby mal, ale prijal to.
nikdy mi nepovedal, že nebude so mnou, lebo mám takéto duševné ochorenie, ktoré je veľmi závažné. Ale stále tu bol pre mňa, takže veľmi pekne to prijal. A aj okolie, keď už sa dozvedelo, keď už som napísala tú knižku a sa dozvedeli o tom, čím som si prešla, tak ľudia boli prekvapení, hovoria prosto, Vali, že ty si týmto niečím prešla, že to by som nikdy nepovedal, hej, alebo nepovedala, veď si stále vyzerala, alebo si pôsobila ako pozitívny človek, usmiatá, veselá. Hej, len to, čo bolo za tým, že som napríklad nepracovala, alebo že som... hlavne to, že som nepracovala, hej, ľuďom veľmi nešlo do hlavy, hej, alebo to, že bábätko sme nemali hneď po nejakej tej dobe, alebo po svadbe. Takže boli tam tie také otázky, ktoré nechápali a keď si prečítali tú knižku, tak pochopili, že vlastne o čo išlo. A to, že ja som o tom nerozprávala od začiatku v takej miere ako teraz, tak to bolo o tom len, že ja som sa možno aj hanbila za to, že ani nie, že ja tú schizofreniu mám, lebo ja som si uvedomila, že ja za to nemôžem. Ja som si ju neprivodila ani drogami, ani marihuanou, ani nejakým nesprávnym životným štýlom. Hej. Bolo to fakt, že som to tam mala ako keby vrodené a odzrkadlilo sa to v tej takej v ťažkých časoch alebo zaťažujúcej situácii. Ale hovorím, že nejako som nemala takú potrebu o tom rozprávať všetkým. A ani najbližší ľudia z rodiny niektorí to nevedeli. Hej. A keď sa to dozvedeli, tak boli ako fakt nemilo prekvapení, až sa im tlačili slzy do očí. Ale mám veľmi pekné ohlasy teraz na to. A ja som sa rozhodla o tomto rozprávať potom, keď som, povedzme, dosiahla taký ten svoj životný cieľ, a to je mať zdravého synčeka alebo dieťatko, v mojom prípade synčeka, tak som si povedala, že no, keď už som si prešla týmto, tak už akože zdolám všetko a nepozerám na to, že teraz aké sú stigmy alebo čo ľudia hovoria. Ja si myslím, že človek, čo bude stigmatizovať túto chorobu, má málo informácií o tom, čo to je a čím si ten človek prechádza. Vy sa aj dodnes stretávate občas s nejakou stigmatizáciou, s nejakými predsudkami. O čo najčastejšie ide? Myslím si, že ide najčastejšie o to, že či som si vedomá, alebo či som vedela, že tým, že porodím dieťatko, že to dieťa môže zdediť túto chorobu. Hej, že tým, že aj ja som ju zdedila, že vlastne je to z časti aj dedičná choroba, tak vlastne s týmto sa stretávam. To je jedno také. Na to odpovedám, že alebo človek ani niekedy nemusí seba obhajovať, hej, ale ja si tak poviem, že vedela som aj s manželom, že do čoho ideme. Mali sme to odkonzultované s lekármi, nešli sme do toho bezhlavo. A ak sa stane hocičo, ak by sa aj stalo to, že napríklad by ochorel na túto chorobu, tak som tu ako ja prvý človek, prvá osoba, ktorá mu ukáže, že dá sa s tou chorobou žiť, treba fungovať, treba vedieť, čo robiť a tak by som ho nejako ako keby viedla tým, že to bude v poriadku a že to zvládneme spolu. Bola by som tu pre neho aj s manželom, samozrejme, pre neho stále. V zákulisí sme sa rozprávali o tom, že ste sa stretli s tým, že si ľudia myslia, že schizofrenik je automaticky aj agresívny napríklad, alebo že sa teda nemusí dobre postarať o dieťa. Áno, boli aj také, ako keby napríklad keď sa dozvedela pani, hej, že trpím schizofréniou, tak nie taká otázka bola, a nebudete nebezpečná pre svojho synčeka, neublížite mu, alebo neboli ste niekedy agresívna pre svoju rodinu, hej, alebo takto. Takže je to také, že to tak pichne trošku na tom srdiečku, že ako je to takýto názor. Ale hovorím, bola to staršia pani, povedala si nejako, takto to mala možno zakorenené ešte z nejakých tých čias, keď sa schizofrenia vykryštalizovala nejakým iným spôsobom. Takže nejako sa ma to až tak nedotýka, hej, tieto negatívne veci. Hej, úplne tak, že by som si ich veľmi brala a nejako sa s tým stresovala a ubíjala. Vy ste to už naznačili, že vlastne takým poslaním alebo takým cieľom aj počas tej liečby, ale aj vlastne prípravy na tehotenstvo bolo práve narodenie dieťaťa. A to, myslím, ste mi aj tak zdôrazňovali, že je dôležité pre človeka, ktorý trpí ochorením schizofrénie, nájsť si ten zmysel. Čo ešte ďalšie je také dôležité? Aké sú tie piliere,
dôvody alebo nejaké nastavenie, čo vám pomohlo sa posúvať vpred? Lebo jednoznačne ste veľmi huževnatá, odhodlaná, neskutočná hrdinka, nielen pre mňa a ďalších čitateľov. A že čo je také, čo vás ženie? Ďakujem. Určite si myslím, že je dôležité nájsť si zmysel v živote, za ním si ísť. Ciele, ktoré si stanovíme, aby neboli nejaké veľké, ale menšie ciele, ktoré postupne človek zvládne. Plánovať si tie dni, aby toho na človeka nebolo veľa. A prvotné, čo je fakt prijať tú chorobu, prijať to, že treba užívať lieky a možno pozmeniť ten svoj životný štýl. S čím je ruka v ruke spánok a zdravšia strava. A tiež A ten vlastne... pohyb, alebo nejaký, ešte aj nájdenie si nejakého takého hobby. Hej, lebo vo väčšine prípadov my ako schizofrenici nezvládame ísť do normálnej práce, kde sú tlaky na výkon a všetky tieto veci. Takže nájsť si niečo, aby sme tie dni len tak ležali, alebo tak. A čo bolo pre vás najťažšie? Čo ste sa tak najhoršie vzdávali? Pre mňa bolo najhoršie ako keby prijať to, že do práce nepôjdem, do takej tej normálnej práce, že nezvládam prácu. Od do? Hej. Takéto niečo? Alebo kaviareň ešte stále? Nie kaviareň, ale hoci kde by som sa chcela zamestnať, prosto, lebo som už skúšala byť zamestnaná a nešlo to. Bolo najprv takéto, že zlyhala som v tej práci, hej, namiesto toho, že by som si uvedomila, že je to choroba a prosto keď to nejde, tak si to musím tak ako by prijať. Takže najhoršie je to prijatie asi, myslím si. Keď už sme dnes, alebo teda keď sa prenesieme do súčasnosti, tak čo vás najviac v živote teší? Čo sú vaše možno také obľúbené relaxačné techniky alebo spôsoby, ako trávite dni? Teší ma samozrejme moja rodina, môj maličký synček, ktorý mi každý deň vyčári úsmev na tvári. Tešia ma chvíle strávené spolu aj s manželom, aj s maličkým. Ale vlastne veci, ktoré mi pomáhajú, pri ktorých zrelaxujem, pri ktorých vypnem hlavu, lebo potrebujem to aj ja a potrebujem to veľmi, tak sú také tie meditačná hudba, autogénny tréning, relaxácia, sugestívne nahrávky. To všetko nejde akože sa naučiť z dňa na deň, že si to pustím a ide to. Napríklad ako ten autogénny tréning, tak treba si to natrénovať. A ono potom mi to veľmi dobre robí v tom, že ten mozog vypne a ja viem potom fungovať ďalej. Takže potrebujem nejaký ten čas na to vyresetovanie toho mozgu, aby nešiel na plné obrátky celý deň. Už ste spomínali niekoľkokrát šport. Teda prezrate nám, čo vás teda chytilo za srdce? Skúšala som viacero športov. Dlhodobo sa venujem posilňovaniu. Potom mám veľmi rada v lete vybrať mestský bicykel a trošku si pobicyklovať po meste. Veľmi ma baví squash. Skúšala som aj kickbox. Takže hľadala som sa aj v tomto, ale hovorím, to posilňovanie ma tak najviac teraz drží. Dnes už vieme, my laici, aj pri výchove vlastných detí trošku viac informácií o tom, ako sa starať o duševné zdravie. Ako je to u vás, ako dnes už pristupujete k prevencii, k ochrane vlastného duševného zdravia, ale možno aj svojho syna? Ako na to nazeráte? Nazerám na to tak, že fakt si myslím, že veľmi dôležité je byť taký spokojný so sebou a dodržovať ten denný režim. Fakt mať kvalitný spánok, zdravšie sa stravovať, aj keď pri malom to až tak niekedy nejde. V tom by som sa ešte mohla zlepšiť. Ale taký ten režim, spánok, vyhýbať sa nejakým stresovým situáciám, ktoré mi nerobia dobre, že ja už viem, že do čoho nejdem napríklad, hej. Aj také napríklad jednoduché veci, ako sklznúť sa šmykálkou s maličkým, že mi to nerobí dobre, tak mu vysvetlím, že toto bude absolvovať s ockom, alebo nejaké také veci, čo mi robia strachy, hej, že vlastne vedieť sa tomu vyhnúť. Dá sa vlastne so schizofréniou žiť plnohodnotný život alebo šťastný život? Ide o to, ako sa človek pozrie na to, čo je to plnohodnotný život, ale dá sa žiť veľmi pekný, spokojný aj šťastný život. A hovorím, keď som prijala to, že tú chorobu mám, a že sa musím liečiť a budem sa liečiť do konca života.
A keď som si aj uvedomila, že ten zmysel nie je možno to chodiť do tej práce a byť ako keby Nejakým takým prínosom pre spoločnosť? prínosom pre spoločnosť a taká istá ako iné mamky, taká istá ako iné ženy, hej, a ako fungujú a takto. Tak keď toto som všetko si tak prijala a uvedomila som si vlastnú hodnotu ako človeka, tak vtedy som našla zmysel aj v tom živote, že s tou chorobou, schizofreniou. Takže áno, dá sa žiť veľmi pekný život. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste nám osobne vyrozprávali váš krásny, odvážny životný príbeh. Ďakujem veľmi pekne. Tešilo ma.